Aj tento rok investuje Trenčianska župa finančné prostriedky do obnovy značenia cykloturistických trás, vďaka čomu sa snažíme zatraktívniť i menej známe trasy vedúce krásnou prírodou Trenčianskeho kraja. Cyklistom a turistom sa týmto spôsobom snažíme zjednodušiť orientáciu pri potulkách krajom. Cykloturistickú infraštruktúru v tomto roku rozšírime okrem štandardných prvkov aj o 4 veľkoplošné mapy.